Syna i Ducha Svätého. Amen. Milí bratia, milé sestry, svetíme 22. nedeľu po Svätej Trojici. Táto nedeľa je zároveň aj 3. nedeľou pred koncom cirkevného roka. Téma tejto nedele má názov Znamenia konca času. Začneme spevom piesne 475. Slove túži srdce opravdové. Ľudu svojmu praj ho, Pane, nech ho k spáse prijímave. Amen. Milí bratia, milé sestry, slová písma svätého, nad ktorými budeme uvažovať v tejto chvíli, napísané sú v knihe proroka Sofoniáša v 3. kapitole vo veršoch 8. až 17. takto. Preto očakávajte na mňa, znie výrok Hospodinov. A to na deň, keď povstanem ku koristi, lebo mojim rozhodnutím je zhromaždiť národy, doved nás zhrnúť kráľovstva a vyliať na ne svoju prchkosť i všetku pálčivosť svojho hnevu. Lebo v ohni mojej žiarlivosti strávená bude celá zem. Vtedy dám národom iné pery, čisté, aby všetci vzývali meno Hospodinovo, aby mu svorne slúžili. Z druhej strany kúšských riek moji vyznávači, dcéra mojich rozptýlených, prinesú mi dar. V ten deň nebudeš sa hanbiť za všetky svoje skutky, ktorými si sa spreneveril. Lebo potom odstránim z tvojho stredu tvojich pyšne jasajúcich a nebudeš sa už vyvyšovať na mojom svetom vrchu. Ponechám uprostred teba
ľud biedny a chatrný, i budú hľadať útočisko v mene Hospodinovom. Zvyšky Izraela nebudú páchať neprávosť, ani hovoriť lož, ani nájde sa v ich ústach podvodný jazyk, lebo pásť budú a odpočívať, a nik ich nevyplaší. Zaplesaj, céra Sion, zvučne pokrikuj Izrael, raduj sa a jasaj celým srdcom, céra Jeruzalem. Hospodin odňal rozsudky nad tebou, odvrátil tvojich nepriateľov. Hospodin, kráľ Izraela, je uprostred teba, nebudeš sa už báť zlého. V ten deň povedia Jeruzalému, neboj sa, Sion, nech neochabnú tvoje ruky. Hospodin tvoj Boh je uprostred teba ako zachraňujúci hrdina. On radostne zaplesá nad tebou, obnoví ťa vo svojej láske, bude s plesaním jasať nad tebou. Amen. Toľko je slov Písma svätého. Milí bratia a sestry, proroci boli ohlasovateľmi Božej vôle, Božích zámerov a plánov. Ich úlohou bolo volať ľudí k Pánu Bohu, či predpovedať budúce udalosti. Aj muža menom Sofoniáš si Pán Boh vybral za svojho proroka. Skrze neho oznámil ľudu Božiemu deň súdu, ktorý mal byť dňom hnevu Božieho, ale aj dňom nádeje pre tých, ktorí sa pridržajú Pána Boha. Prorok Sofoniáš, ktorého časť proroctva sme si vypočuli, žil v 7. storočí pred Kristom. Jeho útly spis bol napísaný približne v časoch, kedy začali veľké reformy kráľa Joziáša. Tieto reformy spočívali v odvrátení sa ľudu Božieho od modlárstva a pohanstva a v návrate k zákonu Hospodinovmu a životu podľa Božej vôle. Popudom k Joziášovej reforme bolo možno i Sofoniášovo proroctvo. Prorok Sofoniáš ohlasoval deň Božieho súdu, aby tak prebudil ospalé svedomie svojich súčasníkov. Jeho slová sú aktuálne aj pre nás v dnešnej dobe, lebo svedomie mnohých ľudí dnešnej doby akoby mlčalo a spalo. Pán Boh skrze proroka Sofoniáša oznámil svoj zámer, že príde deň, kedy Pán Boh zhromaždí všetky národy. Prečo? Preto, aby nás súdil. A kedy sa tak stane? Presný čas nepoznáme. Ale ako nám prízvukuje Pán Boh cez proroka Sofoniáša, máme byť na tento deň pripravení. V týchto slovách môžeme vidieť indíciu, že máme byť pripravení na deň posledného súdu. Áno, bratia a sestry, máme byť pripravení na Pánov druhý príchod, kedy Pán Ježiš príde súdiť všetky národy. V 2. liste Korinským v 5. kapitole 10. verši čítame. Všetci totiž musíme sa ukázať pred súdnou stolicou Kristovou, aby každý prijal dobré či zlé ako odplatu za to, čo konal v tele, podľa toho, ako pracoval. Kedy sa tieto slová naplnia, to vie len Pán Boh. Nie je našou vecou poznať časy a príhodné chvíle. Našou vecou je, aby sme boli pripravení na stretnutie s Pánom Bohom, ktoré môže nastať naozaj kedykoľvek. Bratia a sestry, Kristov druhý príchod bude veľmi rýchly. Doslova môžeme povedať ako blesk. Sám Pán Ježiš predsa povedal, lebo ako blesk vychádza od východu a svieti po západ, tak bude príchod Syna človeka.
Deň druhého príchodu Pána Ježiša bude deň, kedy nastane posledný súd, kedy nás Pán Ježiš bude súdiť ako mocný sudca, ktorému nič z nášho života a našich skutkov neunikne. Pred ním sa zhromaždia všetci ľudia, aby prijali odplatu z jeho rúk. Toto, bratia a sestry, nechce byť zastrašovanie, ale prebúdzanie ľudského uspatého svedomia, lebo ešte stále je čas, kedy môžeme na svojom živote zmeniť to, o čom vieme, že je z Božieho pohľadu nesprávne, že je hriechom, ktorý nás vzdialuje a odcudzuje od Pána Boha. Dobrá správa je, že čas Božej milosti ešte trvá. Ale dokedy? To nevieme. Ešte stále sa môžeme obrátiť k Pánu Bohu. Ešte je čas začať dúfať v Neho. Ešte je čas polepšiť sa. Ale príde chvíľa, kedy čas Božej milosti a zhovievavosti skončí. V Novej zmluve v 2. liste Petrovom čítame: Milovaní, toto je už druhý list, ktorý vám píšem a v oboch napomínam. Prebúdzam vašu čistú myseľ, aby ste pamätali na predpovedané slova svätých prorokov a na prikázanie Pána a Spasiteľa, ktoré vám zvestovali vaši apoštolovia. Predovšetkým vedzte, že posmievači, žijúci podľa svojich žiadostí, prídu v posledné dni s výsmechom a povedia: čože je so sľubom o jeho príchode? Veď odkedy otcovia pomreli, všetko tak zostáva od počiatku stvorenia. Skryté im je totiž, lebo tak chcú, že nebesá boli od dávna, aj zem, ktorá z vody a skrze vodu povstala na Božie slovo, a že niekdajší svet pre nich vodou zatopený zahynul. Ale to isté slovo Božie zachováva ohňu terajšie nebesá a zem, udržiavajúc ich na deň súdu a skazy bezbožných ľudí. To jedno nech vám je však zjavné, milovaní, že jeden deň je u Pána ako tisíc rokov a tisíc rokov ako jeden deň. Pán nemešká so zasľúbením, ako sa niektorí nazdávajú, že mešká, ale vám zhovieva, lebo nechce, aby niekto zahynul, ale aby sa všetci dali na pokánie. Príde Pánov deň ako zlodej, keď sa nebesá rachotom pominú, živly sa rozplynú v ohni a zem so svojimi dielami zmizne. Keď sa všetko takto rozplynie, aký musíte byť v svetom konaní a zbožnosti vy, ktorí túžobne očakávate príchod Božieho dňa, keď sa nebesá rozplynú v ohni a živly roztopia v požiari? Podľa jeho zasľúbenia očakávame nové nebesá a novú zem, ktorých spravodlivosť prebýva. Preto, milovaní, toto očakávajúc, usilujte sa, aby vás Pán našiel nepoškvrnených a bez úhony v pokoji. Toľko slova apoštola Petra. Sofoniášovo proroctvo o dni Božieho súdu a dni Božieho hnevu však obsahuje aj slova, ktoré sú akoby svetlom uprostred tmy strachu. Cez proroka Sofoniáša Pán Boh oznamuje: vtedy dám národom iné pery, čisté, aby všetci vzývali meno Hospodinovo, aby mu svorne slúžili. To sú, bratia a sestry, slova plné nádeje pre ľudí zo všetkých národov. Pán Boh môže učiniť naše pery čistými. Veď si len spomeňme, aké sú nečisté, koľko zlého sme už skrze ne povedali.
O tom, že Pán Boh môže naše pery učiniť čistými, sa presvedčil prorok Izaiáš, ktorý vo svojom videní videl Pána Boha na vyvýšenom tróne a anielov, ktorí mu volali svätý, svätý, svätý. A Izaiáš si vtedy povedal: Beda mi, som stratený, lebo som mužom nečistých perí a bývam uprostred ľudu nečistých perí, pretože kráľa Hospodina mocnosti videli moje oči. Potom priletel ku mne jeden zo serafov a v ruke mal žeravý uhlík, ktorý vzal kliešťami z oltára, dotkol sa mi úst a riekol: Aj hľa, tento sa dotkol tvojich perí a zmizla tvoja vina, tvoj hriech je odpustený. Pán Boh má moc odpustiť nám naše hriechy, ale nerobí to automaticky. On má moc zotierať naše priestupky, ak mu ich v modlitbe odovzdáme ako naše zlyhania, ak ho úprimne poprosíme o odpustenie, ak si uvedomíme svoje hriechy a budeme skrze Krista hľadať u Pána Boha milosť. Buďme radi, bratia a sestry, že nám Pán Boh ešte zhovieva, že ešte neprišiel čas Božieho súdu, čas konečného zúčtovania s nami. Hľadajme Pána Boha, volajme k nemu v modlitbách, veď aj obdobie, ktoré zažívame, udalosti, ktoré na nás doliehajú, môžu byť takým Božím varovným zdvihnutým prstom. Buďme pozorní a vnímaví na Božie slovo a na udalosti, ktoré sa dejú. Nič sa nedieje len tak náhodou. Ľudstvo ako celok sa už naozaj správalo strašne. Opustili sme živého Boha. Mamona a bohatstvo nám zaslepili oči. Ľudia viac začali dúfať v samých seba, než v Pána Boha. Láska k peniazom bola silnejšia, než láska k Pánu Bohu. Jeho prikázania sa dostali do zabudnutia. Miesto svetenia nedeli a návštevy chrámov si ľudia radšej vybrali návštevy obchodov, nákupných a zábavných centier. A to je len jedna z mnohých vecí, ktoré sa pravdepodobne Pánu Bohu nepáčili. Nehovoriac o tom, ako sa ochladzuje láska mnohých, ako vrcholí neprávosť. A takto si uvedomuje, že život celej spoločnosti už naozaj nebol v súlade s Božou vôľou, sa musí aj sebakriticky sám seba pýtať, kde bol dosiaľ aj v mojom živote Pán Boh? Kde je teraz? Prorok Sofoniáš z poverenia Božieho oznámil: Príde deň, kedy Boh bude ako sudca prísne trestať všetky národy. Po skončení súdu však preukáže milosť všetkým tým, ktorí mu boli verní. Všetci budeme súdení za svoju neposlušnosť voči Bohu, pokiaľ však mu zostaneme verní, preukáže nám svoju milosť. Bratia a sestry, i napriek tomu, že útry spis proroka Sofoniáša oznamuje deň Božieho súdu, oznamuje aj slova plné nádeje. Možno to, čo prežívame, je Božím súdom. Zabudli sme na Pána Boha, zdialili sme sa od Neho, zvykli sme si žiť život bez Neho. Ale taký život vedie do skazy a zahynutia. Božím súdom pre vyvolený starozmluvný ľud bolo, že ich ponechal na čas v rukách nepriateľov. Alebo istý čas Pán Boh mlčal. Aj do našich životov môžu prísť obrazne povedané dni Božieho súdu. Sú to dni, kedy nás Pán Boh ponechá tak, keď sme sa spustili Jeho starostlivej ruky. Tak ako otec v podobenstve o stratenom synovi nechal svojho milovaného syna ísť.
rešpektoval totižto jeho slobodnú vôľu. Pán Boh rešpektuje aj našu slobodnú vôľu, ak nikomu sa na silu nenatíska. Tak ako syn v podobenstve o stratenom synovi sa poučil sám na sebe, aj nás niekedy nechá Pán Boh, aby sme sa poučili na vlastných chybách. A vtedy to môžeme vnímať ako deň alebo dni Božieho súdu, Božieho hnevu. Ale aj tieto dni môžu poslúžiť na to, aby sme sa vnútorne obrátili k Pánu Bohu, prehodnotili svoje priority a pozreli sa na svoj doterajší život z Božieho uhlu pohľadu, z Božej perspektívy. Možno nás Pán Boh aj cez udalosti chce upozorniť na toto. Človeče, nedovol, aby sa ti vzťah k hmotným veciam stal prekážkou vo vzťahu k Bohu. Prosperita často vedie k pýche a k pocitu vlastnej sebestačnosti. Jedinou protilátkou proti týmto nebezpečným vlastnostiam je vedomie, že nás peniaze nespasia a že sa ani sami nemôžeme zachrániť. Jedine Pán Boh nás môže spasiť. V závere slov, ktoré sme si vypočuli ako základ kázne, je cez proroka Sofoniáša Boží ľud vyzvaný k plesaniu nad Hospodinom. V 17. verši sme čítali: Hospodin, tvoj Boh, je uprostred teba ako zachraňujúci hrdina. On radosne zaplesá nad tebou, obnoví ťa vo svojej láske, bude s plesaním jasať nad tebou. Boh je uprostred teba ako zachraňujúci hrdina. Boh je teda s nami aj v týchto dňoch, ktoré prežívame. Je uprostred nás, aj keď ho nevidíme, aj keď necítime jeho prítomnosť. On zostupuje do našej ľudskej biedy. Ak si teda, milý brat, milá sestra, uvedomuješ, že si sa vzdialila od Pána Boha, môžeš ho požiadať, aby bol uprostred teba, v tvojom srdci, uprostred tvojich starostí, aby okolnosti v tvojom živote vzal do svojich rúk, aby loďku tvojho života viedol, aby sa chopil kormidla tvojho života a ukázal ti ten správny cieľ, to, čo je naozaj podstatné. Boh je uprostred nás ako zachraňujúci hrdina. On sa od nás nedištancuje. On nám nehovorí: ďakujem, neprosím, s tým nechcem mať nič spoločné. On je uprostred našich chorôb a trápení, ak je aj uprostred nášho srdca, ak má svoje čestné miesto v našom srdci ako vyvýšený Pán, ak ho z trónu nášho srdca nevytlačilo niečo alebo niekto iný. Bratia a sestry, je veľkou útechou a nádejou, že Boh očistí ľudí od hriechu skrze obeť nášho Pána a Spasiteľa Ježiša Krista. On príde druhý raz na túto zem ako mocný sudca živých i mŕtvych. Mnohé udalosti nasvedčujú tomu, že sa jeho druhý príchod zo dňa na deň blíži. Dnes je jeho druhý príchod bližšie, než bol včera. A keďže sa vtedy budeme zodpovedať za svoj život, vážne sa na jeho príchod pripravujme pokáním a vierou, vyznávaním Boha pred ľuďmi, životom milým Bohu v láske a odpustení. A ak na nás doliehajú naši nepriatelia, ktorými sú problémy, choroby či smrť, pamätajme, že v deň Pánovho druhého príchodu
bude dňom nielen hnevu a súdu, ale aj dňom nádeje, kedy nás Boh toho zlého dokonale zbaví. A takto bude pre nás i deň Božieho potešenia. Bude to deň, kedy sa naplní aj prísľub o tom, že ako posledný nepriateľ bude zničená smrť a bude nové nebo a nová zem, v ktorom spravodlivosť prebýva. Amen. Pomodlíme sa. Pane a Bože náš, k Tebe prichádzame aj v tejto chvíli a ďakujeme Ti za to, že Ty nás nenechávaš v neistote, ale skrze Písmo Sväté nám oznamuješ svoje plány a zámery. Nikto z nás sa nemôže vyhovárať, že nevie o tom, že Ty raz budeš súdiť všetkých ľudí, že raz sa pred Tebou budeme zodpovedať za naše životy. Prosíme ťa, Pani Ježiši, buď nám milostivým sudcom, odpusť nám naše hriechy, očisti nás od nich a daj, nech môžeme s Tebou prebývať na veky v Tvojom kráľovstve. Duchu Svätý, prosíme, Ty riaď naše kroky života tak, aby sme nestratili ten správny smer a cieľ, aby sme svoj život prežili vo viere, láske, nádeji i vzájomnom odpustení. Trojediný Bože, daj nám múdrosť, aby sme vedeli rozoznávať znaky príchodu Tvojho dňa. Amen. Otče náš, ktorý si v nebesiach, posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje. Buď vôľa Tvoja, ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpusť nám viny naše, ako aj my odpúšťame vinníkom svojim. I neuvoď nás do pokušenia, ale zbav nás zlého, lebo Tvoje je kráľovstvo i moc i sláva na veky. Amen. Sláva Bohu, Otcu i Synu i Duchu Svätému, ako bola na počiatku, i teraz, i vždycky, i na veky vekov. Amen. Príjmite požehnanie. Pokoj Boží, ktorý prevyšuje každý rozum, ten je chráni a zachováva srdcia i mysle naše, Kristovi Ježišovi, našom Pánovi, požehnanom na veky vekov. Amen. Milí bratia, milé sestry, a teraz na záver by sme zaspievali pieseň číslo 496 Viac bázne daj Bože. Viac smutku nad hriechom, viac smutku.
bratia, milé sestry, prajem vám, nech vás Pán Boh aj v tých nasledujúcich dňoch vedie, sprevádza a ochraňuje. Pán Boh, nech je s vami požehnaný zvyšok dňa.